Pandémia koronavírusu zasiahla celú spoločnosť a opatrenia voči jej šíreniu sú aplikované v každej činnosti života ľudí. Letné tábory organizované Centrom voľného času Domček v Brezovej pod Bradlom pandémia obmedzila počtom detí na jeden turnus, kde ich mohlo byť maximálne 20. Aj napriek tomuto obmedzeniu bol o tábory záujem nielen deti z Brezovej, ale aj z iných miest. Deti medzi sebou súťažili, spoznávali okolie Brezovej, v priestoroch Centra voľného času boli pre ne pripravené tvorivé dielne a zábavné kvízy. Počas 4 turnusov sa v táboroch vystriedalo 76 detí. Prišiel som na Brezovú kvôli babke, kvôli tomuto táboru, ale som z Senice. Ja som v tomto tábore, lebo sa mi strašne začal páčiť, je tu Xbox, mám tu kopec nových kamarátov, takže tu budeme chodiť vždy, keď sa bude dať. Je to veľa zábavy, je to super a sú tu super ľudia. Je to tu zábavné, dá sa tu veľa akcií robiť, a jedla sú dobré. Napríklad včera sme mali na Olovrant puding s piškotikom, na vrchu šľahačka a lentilky. Čo sa ti počas tých táborov najviac páčilo? Najviac ma zaujalo kurz prvej pomoci. Učili sme sa robiť stabilizovanú polohu, čo sa má robiť, keď ťa uhryzne had, čo sa má robiť, keď nedýcha, a to bolo všetko. Najviac sa mi páčili aktivity, ktoré sme tu mali. Hádzali sme do kruhov loptičky, robili sme všelijaké veci, naučil som sa aj treba jeden premet, ale je ťažký. Ale aj túry, na ktoré sme niekedy chodívali, sú ďaleko, ale aspoň cvičíme naše svaly. Najviac sa mi páčilo, včera sme sa obievali s vodou, mali sme tu vodové balóniky a tiež aj vodné pištole. Tá špliechačka. Špliechali sme sa balónmi a takými vodnými zbraňami. Ktorý výlet sa ti počas tých táborov najviac páčilo? Najviac sa mi páčil výlet na Košariskách. Boli sme tam v múzeu Milana Rastislava Štefánika. Najviac sa mi páčilo, jak sme boli v Dôloch pri Strebornom jazere. A hľadali sme tam poklad. Boli sme v Dôloch a tam sme mali poklad na Striebornom jazere, to sa mi páčilo. A tam vnútri som si to otvoril potom a tam boli cukríky. Počas posledného turnusu si dievčatá nacvičili krátku tanečnú choreografiu. Russian roulette is not the same.